Takto vyzerá celá naša chata. Toto idem z dola z jedálne. Schody. Tuto už začínajú izby. Tu je jedna izba. Chalani, otvorte mi. Trošku možno bordel, ale to sa stratí. Jaký bordel? To je mi rád, že bordel. Tam už sa mi nechce ísť. Aj mi sa tam nedostal. Asi tak. Tu máme druhú izbu. Čaute chalani. To je izba číslo 3. Samý typ. Samý typci. Samozrejme. Toto je Ujo, ktorý včera nevedel odkiaľ kam. Že to máš? Neboj sa, bude to na pokeci. Alebo kam? Na pokeci a na našej stránke, ktorú si spravíme. Že, Miši? Jasné. Abo ja už spravím, lebo sme neschopní. Títo geniálni ačkári už majú dve stránky webové a my ani jednu. Áno, nevadí. Hlavne, že máte oľača. Jasné, záverečná. Toto sme spívali na konci deviny. Na to mám... A spomienka zakáže si na mňa spomenúť. Fotý? Na to čo? Kamerujem. Aj keď tak sa vždy prehrávam. Naša Denika. Neplačkaj. Vidím ťa jak naživo. Čo ty? Toto je celá naša chata. Tánička naša. Záverečná. A Voroška. Záverečná. Toto je naša izba. Toto je náš Palino. A Baticinko. Toto je ako cvička. A sneží tu jak v rozprávke.